Počas akcií s krycími názvami Ruda a ulica vykonali 9 domových prehliadok, prehľadávali tiež auta a nebytové priestory. 60 kg čistého kokainu. Na čiernom trhu má hodnotu milióna dávok, hodnote viac ako 150 miliónov korún. Sledujem dobu. Sledujem čas. Sledujem dobu. Sledujem čas. Čas letí u každého z nás. Sledujem dobu. Sledujem čas. Sledujem dobu. Sledujem čas letí u každého z nás. Ľudia umierajú, aby sa zas noví narodili. Doba plynie, čas letí, zatiaľ ho nezastavili. Nepostavili bariéru, aby ho odstavili. Ľudia prichádzali, odchádzali, prosto si tu žili a žijú si aj dnes. Veď život nepominul, čas plynul, sa vinul, situáciu vyvinul. Na dobu, keď človek mení sa na špinu, tu zbadáš ty svinu na pohľad nevinnú, no v srdci s podlosťou, klamstvom a zlom. Zlá doba, zlí ľudia, tak to tu dopadlo. Keď sa človek pretvaruje a hrá divadlo, doba horšie sa zhoršuje, kým kvíta kývadlom. Kývadlo hojda sa zo strany na stranu, ľudia chcú sa mať lepšie, problémy vzrastajú. Vstúpajú požiadavky, ciele a nezastanú. Ľudia bežia pred časom, kým sa sami strestajú. Dni plynú, starnú, až kým zbadajú. Ako pred vlastným zrakom hľado strácajú. Časy, čo boli, sú preč, sa nevracajú. Odchádzajú navždy, veci sa už nezdajú. Premýšľajú, rozmýšľajú, vymýšľajú, čo bude. Či budeš, či nebudeš, čo bude, keď nebudeš. Koľko ešte pobudneš, či sa na teba zabudne. Kým to sám nezistíš, odchádzaš nekľudne. Ale ja chcem odísť úplne spokojne a kľudne. Že raz sa na mňa určite v spomienkach nezabudne. Že raz sa na mňa určite v spomienkach nezabudne. Že raz sa na mňa určite v spomienkach nezabudne. Sa po koncentrovaných pervitín, z ktorého by sa dalo vyrobiť viac ako 1900 dávok. Laboratórium na výrobu drog, pervitín či marihuana. Pervitín je veľmi nebezpečná droga. Kokain sa na Slovensko dostal z Argentíny cez nemecký prístav Hamburg a určený bol pre európsky trh. Na čiernom trhu má hodnotu vyše 1,5 miliardy korún. Obvinení si môžu za mrežami posedieť. Naša škola, Evangelické gymnázium v Tisovci, má okrem svojej vzdelávacej funkcie aj výchovnú funkciu. Keďže sme škola cirkevná, táto výchova sa nesie a má sa niesť v kresťanskom duchu. Preto nám nie je ľahostajné, čo sa deje okolo nás. Život a súčasná spoločnosť, postmoderná spoločnosť prináša veci, s ktorými my, učitelia, pedagógovia, rodičia, nemôžeme súhlasiť. Jedným z tých veľkých nebezpečenstiev, s ktorými sa dostávajú do kontaktu mladí ľudia, sú aj drogy. Preto sme veľmi privítali, že nielen my, učitelia a rodičia, chceme varovať a vystrihať našich žiakov a naše deti pred týmto nebezpečenstvom, ale že tejto úlohy sa ujali aj naši žiaci, ktorí spôsobom im vlastným chcú a verím, že budú vedieť osloviť svojich spolužiakov. V dokumente, ktorý o chvíľu uvidíte, je výpoveď mladého človeka, ktorý zachytili naši mladí študenti, naši mladí žiaci. A myslím si, že tento program, táto výpoveď, táto spoveď pripravená spolužiakmi bude o to cenejšia, že bude blízka všetkým vám. Je to myšlienka o odkaz mladých ľudí, pre mladých. Chceme poukázať na negatíva, ktoré vlastne vznikajú, na rizika medzi mladými ľuďmi. Chceme apelovať aj na rodičov, ktorí možná, že zanedbávajú svoje deti, mali by byť aktívnejší, aby vlastne sme predišli týmto problémom. Závislosť je naučené správanie a z toho teda vyplýva, že nikto sa nerodí závislým, ale naučí sa tak správať. Je to choroba ako mnoho iných, má svoju klasifikáciu, je označená číslom, je to diagnóza. Preto, aby závislosť vznikla, je potrebné, aby boli 3 faktory prítomné.
Prvým je osobnosť jedinca, druhým je prostredie, v ktorom žije a pôsobí, a tretím je droga, druh drogy, dostupnosť drogy. Treba zdôrazniť, že závislosť je smrteľné ochorenie a pre nás, pre terapeutov, nie je nič horšie, ako keď príde list v obálke, ktorého je oznámenie o úplne nezmyselnej, zbytočnej a predčasnej smrti mladého človeka, pretože užíval drogy. Keď máme načať tému závislosti, tak on tak trošku som nesvoj, lebo ako to podať tak, aby to malo nejakú výpovednú hodnotu, aby to človek vedel nejak spracovať. No je to, neviem, asi by som skúsil začať niekde, kde možno tie veci naozaj mali príčinu, alebo kde sa to začalo možno veľmi postupne a nevinne. No a začnem zhruba v období svojej puberty, kde sa to, nechcem povedať, že začalo, ale prv, než som sa k akýmkoľvek osobným drogám dostal, nelegálnym, tak možno ešte prv som sa dostal do styku s cigaretami a viac menej k tomu by som povedal len toľko, že keď som mal nejakých 11-12 rokov, doma v našej rodine, teda v tom najúžšom kruhu, rodičia a deti, teda ja som bol len jeden, teda ako jedináčik, no a moji rodičia teda mali doma nezhody. Viac menej zistili, že im vzťah nefunguje, no a bolo doma dusno. No a ja som z toho dusna v začiatku unikal na ulicu a tak, no ale to by ešte nebol taký problém. Naši sa začali v rámci tých problémov stále viac vzdialovať a celé to viac menej vyústilo potom do rozchodu. No a keď sa naši rozišli, tak viac menej môj ocino sa odsťahoval preč, ostal som sám s maminou. No a tým pádom presne ako to funguje, že sú dvaja rodičia, tak si delia v rámci tej rodiny povinnosti. No a to, čo zabezpečovali dvaja, či je to dvojitý príjem, či je to starostlivosť o domácnosť, starostlivosť o deti, v mojom prípade o dieťa, nejaká výchova, nejaké spolupodielanie, tak toto viac menej zostalo na mamine. No a je ťažké, aby z pozície, kde dvaja živili troch, kde dvaja venovali starostlivosť trom ľuďom, takže to zostáva všetko na jednom dospelom. No a ona na jednej strane musela zarobiť, lebo bez toho to nejde. No a keď chcela zarobiť ako žena, tak musela viacej pracovať. Musela byť dlhšie v práci. No a keď je niekto v práci, tak nemôže byť aj doma, nemôže sa venovať rodine, domácnosti a tak ďalej. Keď bola v práci, ja som dostával doma sám, otec tam nebol, takže ja som samozrejme ten čas nechcel tráviť sám, lebo no a keď som teda nemal doma nikoho, nakoľko som bol sám, ako jedináčik, tak som sa stretával s kamarátmi, chodil som na ulicu. No je to úplne normálne, že dieťa chodí medzi kamarátov a tak ďalej, ale isto je tam malo by byť také nejaké sprevádzanie zo strany rodičov, ako to všetci poznáme zrejme z domu. Trošku tí rodičia na to pôsobia a usmerňujú to. No ale napriek asi najlepšej vôli moje maminy, to zrejme až to úplne nevyšlo. Je úlohou rodičov, aby vlastne to dieťa akceptovali také, aké je, aby sa o neho zaujímali, aby ono malo pocit, že teda patrí nielen fyzicky, ale teda
aj nejakým citom spolupatričnosti. Nielen patriť, prináležať, ale vlastne spolupracovať a teda participovať jednak na pravidlách a vôbec na atmosfére v rodine. Tá ponuka, ktorá prichádzala zo strany toho vonkajšieho prostredia tej ulice, tak tá postupne mi pripravila ponuku najprv vo forme, poviem to tak, že cigariet, keď ja som si to pamätám, keď som s kamarátmi samozrejme zo školy, nie sám od seba, vyskúšali sme cigarety. No a to bol vlastne môj prvý kontakt s drogou. Ani to nešlo samozrejme tak, že som si v jeden deň zapálil a potom o týždeň by som švajčil krabičku alebo tak. Ale tiež pekne pomaly, postupne. Najprv som nevedel tú cigaretu ani poriadne potiahnuť. No ale všetko sa človek naučí. Ja som sa to pomaly naučil. No ale stále to bolo len také, cigarety. Moja mamina sama z hodou okolností fajčí, takže síce bola z toho zlaknutá, nahnevaná, skúšala to všelijak, ale nejak extra voči tomu nezakročila, minimálne nie tak, aby to bolo efektívne. No a takto, keď už viac menej som si zvykol, ja som to ani nevedel, v podstate som si to vtedy ešte neuvedomoval. Vedel som, že áno, fajčím cigarety, tie sú pre dospelých a tak ďalej, ale vytváral som si taký vzťah a zvykol som si v takomto vzťahu fungovať s nejakou tou látkou, ktorá mi navodí nejaký pocit. No a v tej dobe som ešte chodil na futbal, nemal som vôbec nejaký, že by som mal nejaké problémy v škole, ako toho rázenia, že by som do nej nechodil, alebo by som nejak zaostával v prospechu, alebo tak. Práve, že bol som v celku zrejme samostatný, ak to tak súdim teraz spätne, a dokázal som sa presadiť aj napriek tomu, že som často vonku a zvládal som aj školu, aj šport, bol som dosť zdravý, takže nejak to tak nevyskočilo. Nebolo to nejak vidieť, že pozor, to dieťa teraz výrazne zaostáva, treba niečo robiť. No a ako viac menej ten systém doma sa veľmi nezmenil, mamina mala stále na krku veľa práce, a napriek tomu, že ten minimum času, ktoré mala, mi ho venovala, stále tam sa nedalo nič urobiť s tým priestorom. Nie, že nedalo, neurobilo sa. Bol tam ten priestor, keď ona prišla večer, ja som mal čas od ukončenia školy až do toho večera, kým prišla, bol som niekde vonku s kamarátmi a pôvodne tam, kde bol futbal od detstva, tak to sa pomaly začalo meniť na také posedávanie na lavičkách, nič nerobenie a sedenie na lavičke, fajčenie cigariet a rozprávanie sprostostí. Ide tu o tom, aby vlastne rodičia sa zamerali nielen na samotného jedinca, ale aj na to, s kým vlastne to ich dieťa, ten ich syn alebo tá ich dcera vlastne sa stýka vonku. No a mohol som mať nejak 14, možno 15 rokov, keď prvýkrát do partie, samozrejme starší chalan doniesol, Boh vie, či to vtedy bola už marihuana, ale niečo, čo marihuanou minimálne malo byť. No ale skúsili sme to a určite nikoho neprekvapí, keď poviem, že sa nám to minimálne zapáčilo už len tým, že to bolo iné. Že to bolo vytrhnutie zo stereotypu. No a takisto to nešlo tak, že zo dňa na deň, na druhý deň už som fajčil kvantum marihuany a všetky moje, čo ja viem, to nazva tam kde si to človek všimne, že sa niečo deje, čo ja viem, nevieme, že dieťa berie drogy, ale vidíme, že nechodí do školy, má zhoršený prospech, bije sa s kamarátmi, alebo naopak s nikým nekomunikuje. K tomuto tam hneď nedojde. Nebolo to také jednoduché si to všimnúť. No a viac menej, ja som si postupom času, v priebehu niekoľkých, môžem povedať, že rokov, som si vytvoril vzťah k svojej marihuane a natoľko, že dokonca som marihuanu začal obhajovať. Odvolával som sa na kadejaké pseudoštúdie všelijakých doslova že pseudoodborníkov a isto s najväčšou pravdepodobnosťou aj narkomanov, ktorí marihuanu obhajovali a podkladali to kadejakými, ja neviem,
štúdiami nezmyselnými. Marihuana ako droga, ktorá je tolerovaná mladými ľuďmi a v spoločnosti považovaná za niečo ako menej škodlivú drogu, spôsobuje napríklad závažné poškodenia tzv. Kognitívnych funkcií mladých ľudí. A to je tá úroveň rozumových schopností mladého človeka, ktorá zodpovedá za učenie, myslenie, procesy pamäte, pozornosti. Takéto fakt, že argumenty, ktoré mohol dať dokopy len človek, ktorý si sám na marihuane je závislý, tak som si osvojil, prevzal, obhajoval a dokonca to bolo práve na tom takéto zrádne, že som si nadobudol som ten dojem, čo aj v 14 som mal prvú skúsenosť, dajme tomu. Toto bolo v 17 rokoch, alebo 16, možno 18. Teda bola tam nejaká doba, čo som marihuanu používal. A preto ja som v tej nevedomosti vyslovene fakt som tomu veril a tvrdil som, že marihuana nie je vstupnou drogou k ostatným drogám, čo aj k pervitínu alebo tak, pretože ja som to tak nerobil. Vnímal som to cez seba takto, popri tom ešte stále som sám tvrdil, že závislý na marihuane nie som, alebo moja nejaká predstava závislosti bola, poviem to tak, možno detinsky, že ktorý som si tak predstavoval, že narkoman je ten, ktorý si drogu pícha, nemá kde bývať, je špinavý, vychudnutý, zničený, smradlaný. Lenže, ako som časom zrejme zistil, je to, že to tak vôbec nemusí byť. A závislosť prichádza pozvolna a určite to nie je zo dňa na deň. Nikto z mladých, kto siaha za návykovou látkou, si neplánuje to, alebo nemá taký zámer, že by sa niekedy stal závislý. Určite u mnohých mladých dôvod, prečo siahajú za návykovými látkami, je práve tá zvedavosť. Potom druhý veľmi dôležitý faktor, ktorý by som priradila k tej stádovitosti, je to, že oni chcú niekam tí mladí ľudia patriť a platí tu pravidlo. Ak chceš byť súčasťou partie, správaj sa ako partia. Zvládal som školu, zvládol som svojím spôsobom bez problémov zmaturovať, poviem to tak. Bol som, ako som už spomenul, sebavedomý, pripadal som si dosť schopný, doslova niekedy na myslení, lebo odvodzoval som to z takých tých vecí, že napriek tomu, že som fajčil marihuanu, že som sa neučil a tak ďalej, tak som zvládal štúdium na gymnáziu. Už ku koncu samozrejme, že to neboli nejaké extra výsledky tam, kde som bolo treba systematicky pripravovať, učiť sa vzorce, alebo neviem, učiť sa nejaké názvy, typ zemepísa, dejepís. Tak tam už keď som sa nepripravoval, tak to bolo vidieť, ale preskákal som to, dokonca som zmaturoval celku v poriadku. Aj napriek tomu, že ešte 2 dní pred maturitou som sa zhulil ako bomba, v takom slangu. To som teda urobil a zvládol som to. Stále som si myslel, že som frajer a nebral som vôbec na zreteľ ani to, že na vysokú školu som sa nedostal, lebo tam už sa človek musí pripravovať a vôbec nestačil len nejaký talent, ktorý je vlastne 10%. No ale ja som si to stále nejako sám pred sebou samozrejme obhájil. A práve z toho, že som bol dosť taký, neviem, výbušný, silový typ, alebo taký agresívny. Nikto sa nechcel nejak som opúšťať do nejakých konfrontácií a prehováraní, samozrejme témami. To, že som medzi tým zanevral na futbal a viac menej som nemal žiadneho koníčka, lebo som ho nemal. Naozaj, mohol by som sa v tej chvíli vyhovoriť, ako som chcel. Tak nebolo tam nič, čomu som sa venoval, okrem toho, že ma zaujímalo, ako si kde dať prásky, teda dať si nejaké šlúky z marihuany. No a ešte sa k tomu tiež nenápadne pridružovalo, ak som sa niečomu venoval teda, tak počítačom, takže sa tam pridružovalo dnes už, myslím si, zrejme vybudovaná závislosť aj v tomto smere, teda na počítačových hrách. Ono sa to viac menej skôr či neskôr skombinuje, drogová závislosť je už proste raz taká, že narkoman ako taký
je strojovo naučený, je zvyknutý žiť v takom vzťahu voči drogám, že užije nejakú látku a zmení to jeho stav okamžite. Lebo to je to nejaké nereálne pocity, ktoré sú tak reálne, že to urobí znovu, sú tak príjemné, že to urobí znovu, ale nemajú nič s realitou, v podstate s nejakým normálnym životom, lebo hranie na počítači v nadmernom množstve je viac menej. U mňa to tak bolo, samozrejme, poviem za seba. Bol to taký únik z reality, akási kompenzácia, nahrádzanie si neúspechov, lebo v tých hrách, ja neviem, som bol v roli v koži nejakých hrdinov, nejakých armád, nejakých športových tímov a tie hry sú tak nastavené, že človek proste zvládne, zvíťazí a môže si tomu dopriať ten pocit, že nie je neúspešný, teda, že má nejaký ten úspech, žal Bohu, na poli fantázie, kde to s realitou má veľmi málo spoločné. Obľúboval som sa naďalej, skončil som teda strednú školu, no, absolvoval som prázdniny takým pofiderným spôsobom, že ani z voza, ani na voz, teda ani ďalej do školy, ani do práce. Cez bratranca som si vybavil brigádovanie v mraziarniach, kde to bolo zase len o tom, že cez deň tam vydržať, po obede sa nauliť, do večera sa hrať, alebo keď bola čo aj mamina doma, tak jednoducho tam nebyť, lebo to by sa mohlo náhodou stáť, že by som sa s ňou začal asi zrejme rozprávať, to je asi normálne, že ľudia spolu komunikujú, rodičia so svojimi deťmi a rodičia sa zaujímajú o to, čo deti robia, ako sa majú a tam by bolo asi ťažké nejak to sa to povie, že zgúľať, že mám sa síce povedať na jednej strane mám sa dobre a na druhej strane by som to nemohol ničím podložiť, veď je to fakt na hlavu postavené, ako sa môže mať dobre, keď ja zmenej nemám ani teraz to tak nemám ani prácu, chodím ani do školy, nemám žiadneho koníčka, nemám nič, čomu by som sa venoval a napriek tomu sa mám dobre. Ja si myslím, že to teda takto asi nemôže ísť dokopy, no ale v tej dobe mi to bolo jedno. Okrem toho, že je marihuana vstupnou bránou, tak samotná marihuana môže vyvolať závislosť. Tá závislosť nie je len na tej úrovni fyzickej, ale hlavne na psychickej. To si tí závislí neuvedomujú v tých začiatočných štádiách. Čiže oni nemajú silné nutkanie užiť pre nejaké abstinenčné príznaky alebo že im je zlé. Len jednoducho zistia, že bez tej drogy ten život je pre nich málo zaujímavý. Dovolím si povedať, že keby sa mňa niekto spýtal, že ktorá droga je najnebezpečnejšia, nepoznám ich síce veľa, ale určite keby bola marihuana zhmotnená do osoby človeka, tak by som jej dal riadne do držky, lebo to je jeden taký odpadný, nechutný vzťah. Totižto veľmi, veľmi pomalý a veľmi nenápadne vykráda človeka. Nejde to, ako som to spomenul, od 9:05. Je to veľmi postupne, čím ďalej, ale naozaj veľmi pomaly človek stráca záujmy o nejakom vytrvalom prístupe alebo ten spôsob fungovania, že niečo za niečo, čo ja neviem, použijem príklad vysokej školy. Človek musí 5 rokov drieť, musí popri tom, ja neviem, keď nie je nejak extra postavený, že mu to nezaplatia rodičia, musí popri tom, čo zrejme si nájsť nejakú brigádu, prácu, musí takto vyslovene vydrieť, aby dosiahol nejaké vzdelanie, aby niečo v živote mohol mať. No na marihuane sa to robí veľmi ťažko, lebo človek nevydrží, nemá záujem, nedokáže sa k tomu prinútiť. Takéto vlastnosti si určite spoločne so závislosťou na marihuane nevypestuje. Človek stráca vzťah ku všetkému a práve tam je tá strašná ilúzia, že nezmení ten stav veľmi, ale iba tak mierne. Na druhej strane si myslí, aký je v pohode a ešte schopný. Teda ja som bol schopný ju obhajovať a popri tom všetci okolo mňa to videli, že mrhám tým, čo môžem využiť, nejakými schopnosťami, nejakou perspektívou. Ja som to všetko zahadzoval, lebo som si, ako sa povie, fajne išiel na marihuane. No a to ako som
tvrdil, že marihuana nie je vstupnou bránou. Nechcem to vyvracať, ale v mojom prípade, som sa bil do prsa, že to tak nie je, tak to tak bolo. V tej Cakavensky to tak bolo, pretože práve to je na tom narkomanovi také, že alebo závislosť je proste asi taká, vnímam ju tak, že nestačí človeku. Určite. Ak niečo tu 100% platí, tak je to nedostačnosť. Nikdy človek, mu už nestačí to, čo bolo predtým. Aj marihuanu zo začiatku som si zafajčil takmer kadečo a dostavil sa ten príjemný opojný stav. Lenže časom som fajčil stále viac a viac a viac. Ešte na tej marihuane sa to ako tak dá sa obľubovať, ale už keď som začal s pervitínom, takéto obľubovanie išlo veľmi rýchlo bokom. Dokonca si pamätám, na prvá skúsenosť s pervitínom bola taká, že nič mi to nepovedalo. Bo ešte telo, ešte tá hlava nevedela spracovať ten stav. A tak som si myslel, že to mi len potvrdilo vlastne moju teóriu, že v žiadnom prípade, na čo by mi bol pervitín. No, lenže skúsenosť bola jedna, potom časom prišla niekde skúsenosť druhá. Ja som po skončení školy a po tej dvojmesačnej letnej brigáde v tým raziarniach znovu začal navštevovať školu. Pre istotu to bolo zase ani zvoze, ani návoz. Nakoľko som mal zo strednej školy maturitu, tak zase som si išiel robiť maturitu, čo je v podstate nezmysel, zase len taký útek pred niečím. Rozdiel bol v tom, že predtým som chodil na školu do gymnázia, kde sa to aspoň viac menej, boli tam takí moji rovesníci aj z toho hľadiska, že boli, nazvem to tak, že boli fakt inteligentní a rozumní, veď dneska už z nich väčšina sú školskí strelní ľudia. A tam som nemal nejaký taký ten pocit, ktorý sa dostavil na tej nadstavbe, že zase len taký blúdny pocit, že aký ja som frajer, lebo na tej nadstavbe viac menej to boli ľudia, ktorí tú maturitu nemali, išli tam preto, lebo chceli mať maturitu. No a medzi nimi som vynikal, čo sa týka výsledkov. Som zase len mal pocit, že aký ja som úžasný a skvelý pri tom. Opak bol pravdou, zase som sa len niekde zašíval. No, len toto mi, viac menej táto škola mi priniesla takú rozhodujúcu skúsenosť pre moju drogovú kariéru, keď viac menej chodil som internátnou formou, teda to, čo som predtým bol doma v svojom rodnom meste a chodil som denne do školy domov, tak bola tam aspoň aká taká, by som povedal, také tie mantinely nastavené, že môžem odtiaľ potiaľ, alebo zase nejaký kontakt minimálne s tou mamou tam večer bol, a keby som bol, poviem to tak, že bol by som nejaký strašne opitý alebo rozbitý na padreť nejakými drogami, tak by to veľmi bylo do očí. Takže tam tá marihuana sa dala ešte nejak zakrývať. No lenže tu, kde som celý týždeň v podstate bol na internáte, bez kontroly, čo tam nejaké stredoškolské vychovateľky, ktoré na nás na nadstavbáru nemali tam žiadne kompetencie. Prestalo mi tam to volenie stačiť. Už som tam cítil, že chcelo by to zmeniť. No a tá zmena sa dostavila, viac menej, asi to už bol druhý ročník, kde som sa dostal, viac menej než k pervitínu, ako predtým už tie skúsenosti boli, ale neviem, čo mi to napadlo. Kúpil som si nejak tak viac a bol som nafetovaný celý týždeň. Viac menej, vtedy som si tak prvýkrát uvedomil, vtedy som sa ešte tak zlákol, dokonca aj spamätám, keď som sa doma, keď som vytriezvel z tej 5-dňovej jazdy na pervitíne, vlastne viac menej sa vo mne zrútili všetky tie moje, ako som povedal, tie hulické v rámci marihuany. Ten, kto užíval marihuany, hulí čisto, vieme asi všetci. Taká tá hulická, neviem, či to nazvať charizmou, alebo čo to je naozaj zvrátené, ale taký ten dojem zo seba, že ja som hulič. Vyslovene, že som si vtedy dával taký status a nebol som sám. A teraz sa to celé zrútilo, že Korinko, ty si išiel 5 dní na pervitíne a super ti bolo. Kde je to tvoje, že v žiadnom prípade iné drogy, v žiadnom prípade že si chcel mať nejaké si zásady. A vtedy som sa tak prvýkrát viac menej som si uvedomil, že niečo nie je v poriadku.
Ako je to možné, že u jednej časti skupiny detí, vlastne, ktorí prídu do kontaktu, experimentujú vlastne s drogou, sa vytvorí závislosť a u inej časti teda sa nevytvorí. Hej, pretože ak dojde k tej experimentácii, vlastne skúsia, ale vracajú sa späť do tej rodiny. A tu môžeme o tom hovoriť, ak je tá rodina, to sociálne zázemie a to ranné sociálne zázemie dosť zabezpečené na to, aby to dieťa bolo prijímané v tej rodine, tak ono sa pekne vráti do rodiny. Ale u dieťaťa, kde vlastne sú problematické vzťahy v rodine, kde teda môže mať subjektívne to dieťa pocit, že tam nepatrí, vlastne tá skupina ho vyvádza vonku a vlastne tá závislosť sa prehlbuje. No ja som si takto postupne viac menej oťukal pervitín. Takto sme sa spoločne oťukali. Čo nasledovalo po tejto skúsenosti, s odrtými ušami som zvládol aj túto školu. Takže už som mal 2 maturity a trošku som sa otrepal z tohto zážitku a dostal som taký nápad, neviem, kde ma to napadlo, že mohol by som skúsiť vojenskú školu, vojenskú vysokú školu. No a ja som sa začal na túto akadémiu pripravovať. Ponúkli mi takú alternatívu, že nastúpim na povinnú vojenskú službu a môžem si odtiaľ spraviť viac menej tie príjmačky na akadémiu vojenskú. Odišiel som do Bratislavy na povinnú vojenskú službu. Zvykol som si tam, vyhovovalo mi to Bratislava, veľkomesto, anonymita, bez kontroly. A rozhodol som sa podpísať tam vojnu, teda vlastne som sa tam stal profesionálnym vojakom. A myslel som si, že ako super, mám prácu, svojím spôsobom môžem svoje okolie balamutiť, že mám prestíž doma, takisto našim mať takú, ako som povedal, nálepku pred rodinou, že veď som predsa v prestížnej čestnej stráži, to sú reprezentanti armády. Takže takto som sa viac menej zašiel. Aj napriek tomu, že som si zvolil túto jednoduchšiu formu a v armáde som išiel úplne od dola. Vedel som narábať s počítačmi, to som spomenul, že vzťah k počítačom som mal vysoko naštandardný. No a mal som možnosť sa trošku vyselektovať, trošku niekam posunúť dopredu. Veliteľ mi, celku dobre som vychádzal s našim veliteľom, vybavil mi kurzy, mohol som si spraviť jazykový kurz a tak ďalej. Teda bolo sa kam pohnúť. Mohol som sa ešte v tej chvíli, možno keby som sa bol spamätal, tak mohol som akú takú kariéru, že v takej organizácii, ako je armáda, urobiť. Lenže závislosť je závislosť. Samozrejme, že som stále fajčil marihuanu, začal som chodiť do počítačovej herny v Bratislave. A opäť tam boli nejaké stretnutia s pervitínom, no a zase tam to išlo už dole z kopca, pretože fetoval som pervitín, štepal som ho raz za mesiac, potom raz za 2 týždne, potom už to bolo pravidelne, každý týždeň. Medzi tým sa ukončil nábor vojakov, akože povinnej branickej služby, takže do armády chodili už len profesionáli, tým sa zmenilo aj plno ďalších vecí a jedna z nich bola to, že už sme neboli ubytovaní na kasárniach, kde viac menej bol dosah tých nadriadených, kde to mohli prísť občas kontrolovať. Presťahovali nás mimo objekt kasárne a to bol viac menej už taký môj drogový finish, kde som si ešte zobral peniaze na počítač, kúpil som si vlastnú namakanú mašinu, ktorá mi bola schopná spustiť všetky hry a vytvoril som si takú trojkombináciu marihuana, pervitín a počítačové hry. K tomuto som sa dopracoval. Docelil som to dokonca tak ďaleko, že zamkol som sa na svojom byte, na ubytovni a cez presklené dvere, ktoré boli do spoločnej chodby, lebo bola vedľa ešte jedna miestnosť, kde býval jeden dôstojník. Hodil som si uterák na presklené dvere, zatiaľ som si žalúzie, vypol som si telefón, zamkol som si dvere, spustil som si hry, natiahol som si do vodnej fajky marihuanu,
pripravil som si na dokladu čiary z pervitínu, ktoré som si šňupal, dal a toto som iba hulil. Takto som dokázal presediť týždeň. Určite by som to dotiahol aj ďalej, dokázal by som tam presedieť aj viac až do odpadnutia. Väčšinou to bolo, že som sa prebral niekedy až večer na druhý deň, že vlastne som zaspal na klávesnici, alebo že som si sadol na posteľ a prebral som sa večer, že som zaspal v sede. Absolútne som schudol, pervitín má takú fajn vlastnosť, že človek nemusí spať, nemusí jesť. To už ho zoberie pekne mimo realitu. Základné potreby. Nielen, že človek pri závislosti stratí úplne všetko, lebo keď sa venuje drogám, tak normálne vzťahy asi nemôže mať. Teda ja som nemal isto. Tie, ktoré som mal, ľudia, ktorí mali o mňa záujem, tých som vypínal, tých som zrušil. Čo sa týka telefónu, nasľuboval som stretnutia a nikdy som neprišiel. Nám to nikoho normálneho nebude dlho baviť, veď. Keď tak, v tom lepšom prípade mi dali takú spätnú väzbu, že však sa ozvi, keď budeš mať záujem sa stretnúť. No a postupne som sa takto úplne dištancoval od spoločnosti, od známych, od kamarátov. No a som sa pýtam, že sám seba, že kam sa to dotiahol, keď taká základná ľudská vlastnosť ako spoločenskosť, také úplne primárne základné potreby, ako je niečo zjesť, sa vyspať, keď toto úplne všetko išlo do úzadia. Že to by som, v tej dobe, keď sa to dialo, vtedy som vlastne, aj napriek tomu silnému stavu drog, keď som si to všetko uvedomoval, tak to je, že človek s tým neprestane, práve naopak ešte väčšie dávky, s väčšou intenzitou, aby toto všetko prekrylo. Vtedy myslím si, že som dobre vedel, že mám veľký problém, že som závislý, som bez servítky, pred ústami som narkoman. No a ešte som urobil takú vec, zobral som si úver, doslova tiež takým ošemetným spôsobom, aby som mal za čo drogy brať, aby som mohol vykryť nejaké iné menšie pôžičky, ktoré som si požičal od nebankových spoločností. Takto som to nejako ešte na záver vyriešil, takže nielen, že som sa zadlžil, že som viac menej v robote som si narobil problémy, začala ma stíhať vojenská polícia, čo už nie je fakt sranda, ale tam sú tie postihy väčšie. Vezme služba v armáde je záväzok, je to verejná služba, takže tam keď v polícii alebo v armáde niekto robí prúser, tak je to aj veľký problém potom. Takže mal som na krku problémy, psychicky úplne rozbitý, fyzicky nehovorím, celkovo som bol absolútne na dne, sám pred svojím počítačom s pervitínom, s marihuanou, zamknutý, s zaťahnutými žalúziami. Teda neviem, či ešte by sa dalo dodať, že alebo že by som si mohol v tej chvíli povedať, že ja nie som narkoman, ja si predsa do žily nepichám, ako som to spomínal, že taká bola moja pôvodná predstava. Myslím si, že bol som čisto v peknej, nedopoviem to radšej, to som nepatrí, ale isté na dne, ak sa to dá tak povedať. Viac menej moja mamina zavarnovala bratranca jej manžela, ešte jedného pána a na silu ma zobrali, no na silu, nebránil som sa, ale nemal som na výber, to som vedel z tej ubytovne a odniesli ma na psychiatriu, na akútnu psychiatriu, kde som bol s duševne chorými ľuďmi, zavretí na jednom oddelení, so schizofrenikmi, s potenciálnymi samovráhmi, s vrahmi, ktorí boli zbavení svojej právnosti, rôzni ďalší ľudia s takýmito problémami. Tak tam to bolo naozaj ťažké precitnutie. No keď som sa prebral trochu k sebe, nazvem to tak, na psychiatrii, na akútnom oddelení, kde viac menej berú také, ako sa povie, že súrne prípady. No tak precítal som k sebe tak asi po nejakých 5 dňoch, alebo 5 nociach, keď
vezme, som dospával to všetko, čo som predtým prebíjal na drogách, tak mi zaplo v tej mojej hlavičke, že bude nutné s tým niečo urobiť, lebo to asi taká tá samotná, ako sa povie, že očisťovacia liečba, kde sa len z tela viac menej odplavia tie látky, že to by nestačilo. Tak tam som sa na tú psychiatriu dostal, nazviem to tak, že z donútenia, alebo viac menej, že som nedostal na výber, tak tam som sa viac menej rozhodol sám a oslovil som viac menej svoju maminu, či by sa nedala nejaká liečba následovne na to vybaviť alebo niekde, že by som niekam proste išiel na liečenie. Po 2 týždňoch na psychiatrii ma prijali na Prednú Horu na liečenie od Centra pre liečbu drogovo závislých. No a myslím si, že som urobil dobrú voľbu, že som tam išiel. Liečba na Prednej Hore prebieha v 3-mesačných intervaloch. Dôraz v liečbe sa kladie na psychoterapiu, teda pracujeme s tým, aby sme naučené správanie zmenili na inú formu. Inak povedané, aby sme závislého naučili správať sa inak. Výstupom z takéhoto správania je vlastne abstinentské správanie. V tej skupine ľudí s rovnakým problémom môže sa viac menej porovnávať, môžu spolu hľadať riešenia, môžu si jeden druhému pomôcť tým, že majú ten problém závislosti spoločný a jedného napadne iná vec ako druhého. Keď je takto čo 10 ľudí, tak možno to, čo funguje u mňa, alebo naopak nefunguje u mňa, môže u toho druhého fungovať a tak ďalej. Takže tam na to proste človek dojde práve v tej skupine ľudí jemu podobných. Tam som zistil, to som dovtedy vôbec nevedel, že existuje čosi také, ako je doliečovanie, ktoré nasleduje po liečení. No a po tej Prednej Hore som nastúpil do resocializačného zariadenia. V resocializačnom zariadení Z návrat poskytujeme vlastne resocializáciu drogovo závislým osobám, ktoré predtým prešli nejakým zdravotníckym zariadením, kde vlastne bola aj prvotná diagnostika závislosti. Keďže sme zariadenie sociálnych služieb, tak vlastne pomoc drogovo závislým osobám robíme prostredníctvom sociálnych služieb. No a tu išiel som úplne od piky, začala sa taká akože liečba prácou, kde sa človek viac menej učí vydržať v práci ako také, proste robí to jedno, že zoberie lopatu a prehadzuje kopu z jedného miesta na druhú a potom naspäť. Jednoducho si zvyknú na také, tomu sa zrejme hovorí taký zdravý stereotyp, teda, že je zdravé stále robiť dookola to isté, lebo to má nejaký zmysel, k niečomu to vedie. Resocializácia drogovo závislých je vlastne rozfazovaný proces. Je to proces, ktorý je rozfazovaný do niekoľko častí a myslím, každé zariadenie má rôznu dĺžku fáz a ich rôzny počet. U nás je to 6 fáz. S závislosťou sa spája aj ten rituál, tak som prestal aj fajčiť, lebo keď som prestal brať drogy, tak zrazu som si uvedomil takú zvláštnu vec, že stále som sa cítil doslova, že bol som na to naozaj zlostný, že tak prestal som s drogami a hlupák stále budem fajčiť tie cigarety, stále sa nechám, dá sa povedať, vydierať takto závislosťou, že preto, aby si človek zapálil, tak musel zísť dole 150 schodov, tam si dať cigaretu rýchlo a potom sa vrátiť a stále takýto záväzok. Takže zmenil som aj toto. Potom sú veci, ktoré sú ale na dlhodobejšiu zmenu. Ale je tu na to priestor, je tu tá doba, je tu tá konfrontácia. Človek, keď podstúpi takú asi celkovú zmenu, zmení naozaj veľa vecí, tak je tam tá nádej, že sa s tým niečo stane, že sa s tým niečo zmení. Pred Pánom Bohom nesieme ako ľudia zodpovednosť za svoje životy, za svoje konanie, za dary, ktoré nám dal, za svoju dušu i za svoje telo a za starostlivosť o ne.
Jedného dňa budeme postavení pred Pána Boha a spýta sa nás, čo sme s týmito dármi, ktoré sme dostali, urobili. Ale Pán Boh je v prvom rade milujúci Otec. A ak sa aj niekto už stihol dopustiť nejaké chyby alebo urobil niečo, čo nie je v súlade s jeho vôľou, nepozerá na neho hneď prísnym pohľadom a neláme nad ním palicu, ale ponúka mu možnosť nápravy, ponúka mu možnosť návratu. Vidíme to aj v podobenstve o marnotratnom synovi, kde pri jeho návrate otvára milujúcu náruč a pozýva ho naspäť domov. Ak teda človek zblúdi vo svojom živote, urobí nejakú chybu, dostane sa do komplikovanej životnej situácie, nemusí to znamenať úplný koniec alebo definitívnu stratu možnosti vzťahu s Pánom Bohom, ale Pán Boh bude pri tom, keď sa otočí a rozhodne sa vrátiť naspäť, stať pri ňom, pomáhať mu a bude ho viesť. Ktoré zdajú sa k nič, plno veci, o ktoré nechcem nikdy prísť. Nosím ich v srdci, jak vzácne kamene, bohatstvo nevymeníš nikdy za ne. Aj keď pre niekoho sú len hlúposti z prostosti, vážiť si blízkych a ich vlastnosti, vážiť si rodinu, vážiť si seba, všetko čo treba a ostatné. Vážiť si lásku, ktorú dostaneš, dávaš, vážiť si každý deň, do ktorého vstávaš. Vážim si seba, že som ostal sám sebou, vážim si teba, že môžem byť s sebou. Taký ako cestu, po ktorej idem, priority, princípy, vďaka ktorým žijem. Veci, ktoré by mal nosiť v srdci každý a strážiť ich jak diamanty navždy. Strážiť ich jak diamanty navždy. A strážiť ich jak diamanty navždy.